Áno. A zrazu ľuďom došlo, že oni to nevedia, že čo? Že zrazu to začalo vlastne klesať, myslím, tá sviečka začala klesať prudko a ľuďom došlo, že v podstate sú v strate, hej. Mm-hmm. A aký je rozdiel medzi rug pull? Že prečo toto je rug pull a nie pump and dump? No, toto bol taký novodobý rug pull, lebo vlastne ona kontrolovala ten supply. A pump and dump je skôr také, že vlastne influenceri sa zoberú a nájdu nejaký mŕtvý meme coin, ktorý má valuáciu, ja neviem, 3000 eur, čo je úplne, že prd. Pokúpia si to pri tej nízkej hodnote, že vlastne vykúpia, dajme tomu, že 15%. No a potom to začnú zdieľať, ľudia to začnú nakupovať, ale stále tých 15% kontrolujú tí influenceri a potom koordinovane si povedia, že dobre, že teraz už predávame. A úplne ten graf proste zlikvidujú. No, že mne to príde, že ten pump and dump a rug pull je skoro to isté. Nie, v podstate je. Ale rug pull pochádza z toho, že niekedy na Ethereum boli coiny, ktoré nemali zamknutú tú likviditu, čo som spomínal. A vtedy developer vedel zmeniť kontrakt? Áno, a developer vedel s ňou manipulovať. A to bol vlastne rug pull, že ty stojíš na koberci a niekto ti potiahne koberec, tým pádom sa zdrbe cena toho. Chápeš tvojej pozície? Chápem. Dobre, čo to bol? Honeypot, rug pull, pump and dump, Ponziho schémy. Ja si pamätám, že bol OneCoin, to bol čistý Ponzi.